základu máme pripravenú Divín po 2 nete. Stojky zapojené, chlapi. Tak teraz neviem, stále to majú v ruke. Časomiera nám stále beží na tej ľavej strane, nám to zastalo na 19:07, ale videli ste, že sme stratili vodu, tak teraz neviem, je to len na nich. Pokus hodnotený nebude, to znamená, že zapisujeme nikoho.